Toto je taký priemerný ASIC miner. Tento presný model je Bitmain Antminer S19 95 TH. Váži nejakých 15 kg a robí takýto hluk. A ešte taký ďalší benefit, má spotrebu nejakých 3250 W, čož pri priemernej cene slovenskej elektriny je plus minus 430 € mesačne. Takýto stroj asi úplne doma mať nechceš. Jedna vec, ten hluk a hlavne to teplo a k tomu ešte aj spotreba elektriny. Práve preto výrobcovia posledné 2-4 roky začali vyrábať nové ASIC minere priamo určené na domácu ťažbu. Samozrejme majú nižší výkon, nižšiu spotrebu, nižší hluk. Niektoré vybrané modely sú dokonca až také tiché, že môžeš sa vyspať v tej istej miestnosti ako je aj stroj. Takýto stroj môže byť napríklad tento Avalon Nano alebo tento Avalon Nano 3S. Tých modelov je o dosť viacej, no ak si chcete pozrieť, aké domáce stroje sú reálne že fajn, tak odporúčame ísť na náš e-shop shop.minero.sk a tam v sekcii e-shop si viete nájsť miner do domácnosti. Presne takýto domáci miner je napríklad tento Avalon Nano 3S, ktorý má spotrebu len 140 W. Povieš si, že však parazina, stroj doma zapojím, vybavené, ešte máme aj teplo v zime, tutovka, úplne, že nemá čo sa pokaziť. No lenže trošku potom už neuvažuješ nad tou cenou a nejakými ziskami, pretože tento stroj ti zarobí nejakých 200 € ročne. Čože je nejakých 20 € mesačne? Nie je to žiadna slava, určite nejako veľa na tom nezarobíš. Tieto úplne že najmenšie stroje do domácnosti sú skôr taká zábavka alebo možno nejakú edukáciu. No ak si chceš ťažbu aj tak len vyskúšať, tak určite múdrejšie je kúpiť si takýto Bitex za nejakých 120 € a máš úplne tú istú skúsenosť. A plus ako bonus, s týmto strojom sa vieš zapojiť do bitcoinovej lotérie. O tom video už bude čoskoro. No ale ak si kúpiš nejaký väčší ASIC miner, keď máš možno nejakú fotovoltiku alebo niečo také, ale stále chceš domáci, napríklad ako je Fluminer L1 Pro alebo Fluminer T3 na ťažbu bitcoinu, tak veľmi rýchlo zistíš, že oni produkujú fakt veľa tepla. A toto teplo v zime je fajn, no v lete čo s tým budeš robiť? Budeš vetrať celý deň aj tak sa budeš tam potiť. A za tých 150 €, čo to zrobí mesačne, stojí ti to za to? S tým, že bavíme sa o 150 € pred elektrinou. Ak počítame z toho ešte elektrinu, tak väčšinou zarobíš 20 € mesačne. Ak teda nemáš fotovoltiku alebo nejaký zdroj elektriny zadarmo. Jednoducho, kombinácia týchto všetkých vecí robí z tejto domácej ťažby skôr nejaké hobby ako nejakú ziskovú činnosť. Čiže ako to vlastne mám robiť? Ako by som mal ťažiť, aby to dávalo zmysel a niečo by som aj zarobil? V dnešnej dobe je len jedno riešenie a to je hosting. Jednoducho vaše stroje pošlete do datacentra niekde v zahraničí, tam vám to zapoja na lacnej elektrine, starajú sa vám o to a servisujú vám stroj. Ak by sa niečo pokazilo, tak vám to vymenia, opravia a podobne. Táto zmena v cene elektriny vám vie zrobiť rozdiel v návratnosti o 1, 2 alebo aj 3 roky. No lenže väčšina hostingov od teba chce minimálne 10 alebo aj 50 strojov, aby ti vôbec mohli zapojiť. Väčšina datacentier sa proste nechce srať s jednotlivými klientmi, čo majú jeden stroj. Im to časovo jednoducho nedáva zmysel. Profit na elektrine je skoro žiadny a práve kvôli tomu, keď oni by viacej času sa trávili venovaním klientom ako reálne zapájania strojov, tak pre nich už to finančne nedáva zmysel. Práve preto firma ako sme my, Minera.sk, poskytujeme tento hosting aj od jedného stroja. My zoskupíme naše stroje aj vaše stroje do nejakého balíku a tento balík pošleme do datacentra. Tým pádom datacentrum ich zapojí a my vieme vám ponúknuť lacnú cenu elektriny. Pre stroje kúpené u nás je to úplne bez poplatku, ale ak vy máte nejaký vlastný stroj, viete ho k nám poslať. Momentálne prevádzkujeme datacentra na Slovensku, Amerike a vo Vietname. Viacej o hostingu sa viete dozvedieť dole v popise videa. No lenže zase sa vracame k tomu, že treba ti veľký industriálny stroj, aby si reálne zarobil v hostingu. No lenže nie každý má 10 000 € na kúpu celého stroja a poslať do hostingu. A práve na to máme to najlepšie riešenie. Ide o podielové vlastníctvo stroja, ktorý už je zapojený v hostingu. To znamená, že my ako firma nakúpime 50 strojov, pošleme ich do datacentra, my ich tam zapojíme a potom ich vieme rozdeliť na desatinové podiely. To znamená, že ty ako klient si vieš kúpiť iba 10% stroja a máš všetky benefity z toho, ako keby si tam mal 10 strojov. Keďže máš lacnú cenu elektriny, podporu a servis, následovne vieš toto podiely dokupovať na mesačnej, polročnej alebo aj 10-ročnej bázi a týmto si v podstate kupuješ celý stroj na splátky. Taktiež vyťažené mince môžeš znovu reinvestovať a kupovať ďalšie podiely. My si za to neberieme žiaden poplatok, keďže tento systém sa nám podarilo automatizovať. Jedinú vec, ktorú týmto stratíte, je ten priamy kontakt s nami. My sme tiež len ľudia a ak by sme mali každému klientovi poskytovať všetky služby, ktoré ponúkame ľuďom, čo majú celé stroje, tak by sme celý deň iba odpísali na maily a telefonovali.
Poskytujeme konzultácie, ak by ste chceli riešiť úplne že čokoľvek ohľadom kryptomien, zdaňovania alebo samotnej ťažby. Akurát pre ľudí, čo si kúpia celý stroj, je to úplne zdarma, pre ľudí, čo majú podiel, je to za nejaké malé peniaze. Nie je to kvôli tomu, aby sme museli neviem koľko z toho teraz zarábať, ide čisto len o to, že ľudia, čo si za to chcú zaplatiť, sú ochotní sa nám venovať. Toto riešenie je v podstate najlepšie, čo môžeme ponúknuť. Za túto službu si vôbec nič nepýtame, akurát stratíte jednu vec a to je ten priamy kontakt s nami. Ak by ste napríklad 1 rok dokupovali každý mesiac jeden podiel, tak v podstate po 10 mesiacoch máte zase ten istý nárok, ako kebyže kúpite celý stroj. Nemusíte sa obávať, že vám s niečím nepomôžeme, tie základné veci, aby vám chodili peniaze, aby ste z toho mali niečo, vám určite nastavíme a pomôžeme. Tá ďalšia podpora je skôr taká, že nemôžete nám poslať nejaký článok, že čo si myslíte o tomto, aký máte názor na tamtú kryptomenu, jedno s druhým. Jednoducho máte trošku menej funkcií, ale to gro ťažby a naše rady máte vždycky. V Miner.sk vám nejdeme predávať nejaké blbosti. Vždy, keď vyjde nejaký nový stroj, ktorý sa fakt neoplatí kúpiť, hneď o tom máme video a povieme vám, že nekupujte si to. Bohužiaľ na Slovensku sme jediní, ktorí to takto komunikujú. Celý svet tieto stroje tlačí všetkým zákazníkom, lebo majú z toho najväčší profit. Sú tam najlepšie marže, najlepšie sa to predáva. Je tam rýchla návratnosť, síce iba na papieri. My si stojíme za tým, že ťažba by mala byť dostupná pre všetkých, no má to dávať zmysel. Nám v Miner.sk nejde o to, aby sme vám niečo predali. Ide nám aj o to, aby sme vás niečo nové naučili. Práve preto sme si pre vás pripravili toto PDF-ko, v ktorom sa viete naučiť, ako funguje Bitcoin a jeho ťažba. Ak máte záujem o toto PDF-ko, tak choďte dole do popisu videa a tam si ho viete stiahnuť úplne zdarma. Takže ak nechcete mať doma takýto stroj, no stále chcete niečo zarobiť, pozrite si našu ponuku podielových strojov a verím tomu, že aspoň jeden z nich si vyberiete. Link je v popise videa. A ak stále dôverujete iným slovenským firmám, že tieto malé domáce minery sa oplatí kúpiť, odporúčam si pozrieť toto video, v ktorom vysvetľujeme presne prečo sú tieto domáce ASIC minery úplne na riť. Ďakujem, že ste dopozerali toto video úplne do konca. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber. Dúfam, že sa vidíme pri nejakom ďalšom alebo na našom webe minero.sk. Majte sa, pekný deň.